Železničné spojenie Slovenska a Poľska by sa malo zlepšiť. Poliaci predstavili plán rozvoja vlakovej dopravy do roku 2035. Dokument ráta s viacerými linkami na Slovensko. Jednou z nich je aj dlho očakávaný návrat rýchlika Krakovia. Košice by priamo prepojil s Krakovom a Budapešťou. V súčasnosti jediné diaľkové spojenie vlakom z Poľska na Slovensko vedie z Varšavy cez Ostravu a Bratislavu do Budapešti. Poľské plány naznačujú zlepšenie spojení. Vzniknú dve nové linky diaľkové, to je Krakov, Žilina, Bratislava, Viedeň a potom spojenie Krakov, Nový Sonč, Prešov, Košice, Budapešť. Priamého vlakového spojenia s Poľskom by sa tak ponovo malo dočkať aj východné Slovensko. Košice, Poľsko by sa zišlo. Veľa ľudí cestuje do Poľska. Ja myslím, že by to prijali. Samozrejme, že by som privítal takéto vlakové spojenie. Slovenská strana sa o návrat rýchlika Krakovia snaží už dlhšie a privítali by ho aj Maďari. Poľsko bolo spočiatku proti. Názor však zmenili a rýchlik sa tak vráti na trať. Na poľskej strane využije novú, aktuálne rozostávanú trať. Krakov a Košice po dostávaní tej trate bude možné prepojiť už za čas okolo 3-3,5 hodiny, čo je už veľmi atraktívne a rozhodne atraktívnejšie než auto. Naopak, na slovenskej strane je trať zastaraná. Upozorňuje na to aj poľské ministerstvo infraštruktúry. Podmienkou úspechu takejto iniciatívy je, aby slovenská strana zrealizovala revitalizačné práce na úseku Plaveč-Prešov, čím by sa maximálna traťová rýchlosť zvýšila. Slovenské ministerstvo dopravy avizuje zámer trať opraviť. Úsek od poľských hraníc po Prešov chce zmodernizovať, trať medzi Prešovom a Kisakom zdvojkoľajniť. Tento zámer je v štádiu rozpracovania plánovanej štúdie realizovateľnosti, ktorej výsledky by mohla pozitívne ovplyvniť práve linka Krakov-Košice-Budapešť. O konkrétnych termínoch rekonštrukcie zatiaľ slovenský rezort dopravy neinformoval. Platí však, že Poliaci chcú rýchlik spustiť už v decembri budúceho roka. Ondrej Behún, Slovenská televízia.